hokejistov. Volám sa Tomáš Syrový, Slováci, tešte sa, čo robí na Slovensku, mladectve ešte nezažili. Tak určite... Aký je tvoj najväčší hokejový okamih? Keď to znamená ako osobného, tak určite to boli tie prvé zápasy, prvý gól v NHL. To sú také spomienky, na ktoré sa nezabúda. Kedy si začal s hokejom? 5-ročný. Mal si v detstve hokejový vzor? Kto ním bol? Tak mal som, skôr by som povedal, že nie ani v detstve, ale ak som rástol, tak potom to boli tí starší chalani z Bystrice, ktorí sa už postupne dostali do NHL a chcel som ako zasledovať, že niekde sa dostal s tým hokejom, či to bol Mišo Hanzuš, Ríšo Zedník, Vlad Orsák a Ivan Majský. V ktorých hokejových kluboch si hral počas svojej kariéry? Tak Bystrica, to je jasné, tam som vyrastal, to ako bez debaty a potom už keď som šiel toho ako profesionálneho hokeja, tak dobre mi pomohol ten rok na Vojničine v Poprade, ktorý som sa odrazil, na to veľmi dobre spomínam, potom to bol Pittsburgh, na 5 rokov samozrejme to je bez debaty, ako je NHL, a potom som pobudoval po Švédsku a tam som mal asi najlepší rok v tej Luleji. Čo pre teba znamená účasť v reprezentačnom týme? Tak to je vždycky čest reprezentovať, takže sa to teším a dúfam, že sa mi podarí dostať na tie majstrovstvá a to je taký vrchol pre toho športovca reprezentovať svoju krajinu. Máš gól, na ktorý nikdy nezabudneš? Jak som spomínal, tak ten prvý v NHL asi. Aký je tvoj rituál pred zápasom, prípadne talizman? Keď som bol mladší, tak človek mal nejaké takéto, a čím je starší, tak sa snažil to odpúšťať, aby tá hlava nebola zablokovaná nejakými, keď niečo nevyjde pred tým zápasom, taký ten rituál, takže už nie teraz ako... Keď som bol mladší, mal som, ale teraz už nie. Čo pre teba znamenajú majstrovstvá sveta na Slovensku? Tak sa dostanem do záverečnej nominácie, tak bude to možno asi vrchol tej kariéry. Jedno rádio fandí